So prichodzeniem veľkých odkupiovačov, ktorí stihli pred 3 rokami, keresturskí paprigári majú väčší výbor komu predať a i nakupci tak onemožlivení, že by še kartelsky dohvarjali i zbivali cenu tej odličnej paprigi. Nakupci z kerestura nie celkom pocisnuti, ale še teraz muša normalno spravovať. Predával som spočatku za Darkom, som tovaral mu do gajbočkoch, tá 50-60 dinári spočatku bola vec 50 a teraz predávam mám nejakých nakupcoch, co mi každý deň chodza, tam mi berú peršiu klasu i dakedy vežne i druhu. I teraz idem na druhé miesto, tovarím tam za Pavleja Malacko, co pokabi toto je on, teraz isto on bere peršiu klasu, ta som do ňo teraz prešol, ta isto do gajbočkoch, ta do ňo, no šime on isto, bola 50, ale teraz momentálno ide paprika tak kolo 50 dinári teraz, dinar 2 dachto vecej, placi dachto menej, bo je z vecej odkupný mesta. Tá, hovorím, že taká cena. Druhá klasa tu od 25 do 27 dinári. Veľký odkupiovačov je 5-6, rachujúci keresturskú chladzalňu, ktorá ešte vše u restrukturovanju. I poneže je veľmi paprigarom dlužná za pridatú paprigu zo prešlých rokoch, najdušej takí, co pridávajú do nej. Oberačka toho roku počala veľa skôr, jak zvyčajno, a sezóna tirva po perším razi. Taše keresturskí paprigári nazdávajú, že dlhšia sezóna doprinieše ešte lepšomu zarobku.